Manželia, ktorí bývajú na Floride, po 15 rokoch manželstva sa prakticky už rozpadli. Tam už nezostalo nič, čo by sa dalo pozbierať. Po ľudsky to už skončilo. A ich priatelia vtedy veľmi za nich bojovali. A ja som vtedy dával duchovné cvičenia v Chicagu. Dokonca spravili to tak, že im kúpili letenky, aby mohli doletieť na tie duchovné cvičenia. A keď už mali tie letenky, no tak už išli. Boli účastní na týchto duchovných cvičeniach, ale ani len nesedeli v jednej lavici pri sebe. A viete si predstaviť, ako v tých srdciach bolo všetko roztrieskané. A vtedy som tam hovoril o zjaveniach vo Fatime. Rok 2017, 100-ročnica zjavení. A hovoril som o tom, ako je veľmi potrebné žiť posolstvami Panny Márie. A stalo sa niečo úžasné. Na tretí deň sa Panna Mária dotkla tak ich srdc, že rozhodli sa skúsiť to odznova. Poplakali si a boli uzdravení počas modlitieb uzdravení. Ešte v ten istý deň išli k svätej spovedi, a to ku generálnej svätej spovedi. Obnovili si manželské sľuby a kúpili peknú sochu Panny Márie z Fatimy a vrátili sa na Floridu. Ale samozrejme, čo je najdôležitejšie je začať žiť posolstvami Panny Márie. A Panna Mária hovorí a prosí o každodenný ruženec. A to manželský ruženec v dvojici. A nie ja sama a ty sám. Ale manželstvo. A to nie je ja, ty, ale manželstvo sme my. A to je jedno telo a stále na to zabúdam. A veľmi často, keď pripravujem mladých k sviatosti manželstva a jednou z najdôležitejších otázok pre mňa, aby tam bola šanca, že to manželstvo vytrvá, je to, či sa dokážete už teraz spolu modliť. A nie, či už máte zabezpečenú sálu, či máte peniaze na alkohol, či už pozvánky máte rozoslané, ale či sa dokážete spolu modliť, či dokážete spolu sa postaviť pred Boha a volať k nemu, držiať sa za ruky. Spojené vaše srdcia spolu. Nič iné ma nezaujíma, lebo to sa dá dobehnúť. Ale lásku, založenú na modlitbe, tá sa nedá dobehnúť. A je možné vchádzať spolu do manželstva, a to bez schopnosti spolu sa modliť. Muž a žena, ženich a nevesta. A toto je nejaká absurdita. A my totálne nechápeme, čo to vlastne je manželstvo. To nie je nejaká zmluva medzi dvoma individuami, ktorí bývajú v jednom dome. Ale to je jednota na úrovni tela, duše i ducha. Spolu zjednotení v najväčšom priateľstve. A priateľstvo je život v priateľstve. Čiže pri niečom najhlbšom v človeku. A toto priateľstvo najkrajšie tvorí intimný priestor spoločnej modlitby. A to je veľmi dôležité. Takže oni sa začali modliť. Spolu ruženec, manželský ruženec. A potom pozvali aj svoje deti, 2 deti. A to k spoločnému rodinnému ružencu. A Panna Mária nás prosí o modlitbu rodinného ruženca. A potom porozumeli aj tomu, že Panna Mária nás pozýva k pokániu a to zadosťučiniť za hriechy, ktoré sme spáchali. Pozýva nás k malým umrtvovaniam, k odriekaniu. Pretože naše tela sú závislé na pôžitkoch, príjemnosti. Ale my o tom dobre vieme, všetci, ako sme tu, a ja tiež, že sme závislí na tom, aby sme sa cítili dobre. Stále musí nám byť dobre. A doprajeme svojmu telu. A viete dobre o tom, že celá duchovná tradícia a to majstro duchovného života hovorí o tom, že keď chceš naozaj začať žiť duchovným životom, tak musí začať základnou askézou, odriekaním, umrtvovaním. A my sme jednoducho pokolenie, ktoré je závislé na príjemnom živote. Musí nám byť celý čas príjemný. Stále doprajeme svojmu telu. Keď ma niekedy bolí hlava, už musím sa najesť, napiť sa. Som unavený, už musím ísť spať. Stále si dopriať. Stále musí byť príjemne. A
A prečo je toľko rozvodov? Lebo keď je ťažko vo vzťahu, tak sa rozchádzame. Lebo celý čas musí byť príjemne. A nebojujeme o to, aby sme zdokonaľovali náš zväzok a investovali do neho každý deň. Vtedy, keď je ťažko, milovali tak isto svojho muža, svoju ženu. Nie. Čím viac je nepríjemné, tým viac sa rozchádzame. Je viac hádok, roztržok. A my neopravujeme to naše manželstvo, ale hľadáme niekoho tretieho, s kým znovu nám bude príjemné. A toto je mor dnešného myslenia. Závislosť na príjemnosti. A to fyzickej, emocionálnej, duchovnej. A preto, drahí môj, modlitba manželov, modlitba spoločná, rodinná a tiež pokánie. Čiže každý deň zložiť nejakú malú obetu, nejakých malých odriekaní, ktoré spôsobujú, že náš duch sa začína posilňovať. Náš duch sa posilňuje. A on riadi naše telo. Nie naopak. A keď nie v našom živote každý deň nejaké drobné umrtvenie, nejaké drobné odrieknutie si niečoho príjemného, vtedy naše telo riadi nášho ducha. Vtedy v nás už nie je žiadny duchovný život. Nám sa to len zdá. A práve toto je dnes veľký problém. A my musíme, drahí moji, prosiť o tú milosť pokánia. Musíme prosiť o milosť odrieknutia si niečoho. O milosť žiť v umrtvovaní. A ja tu nemyslím na praktiky umrtvovania stredovekých mníchov. Tu vôbec o to nejde. Lebo tu ide o jednoduché veci. Keď sa mi ráno nechce vstať, tak vstanem. Prekonám tú slabosť môjho tela. Keď mám dnes chuť na niečo dobré, tak jednoducho to dnes nezjem. Som závislá na káve, tak dnes tú kávu nevypijem. A nič sa nestane. Som závislá na nejakom televíznom seriáli, tak ho nemusím dnes pozerať. Rozumiete? Jednoduché veci. Ale oni nás učia kontrole našich závislostí na príjemnostiach. Malé deti. Keď sa dnes pozerám, ako sa vychovávajú malé deti, to sa ani nedá nazvať výchovou. To je v skutočnosti formovanie do úplne závislých ľudí. A to v dospelosti. Keď malé dieťa svojimi hereckými hrami, a oni sú takými manipulátormi, ktoré si zasluhujú Oscara. A ja si myslím, že deti by mali mať kategóriu na Oscara. A to za schopnosť hrania manipulovať s otcom a mamou. Lebo toto je neskutočné. Ako oni to vedia robiť. Ale deti, ktorým sú splnené všetky priania, to sú deti, ktoré rastú na potenciálne závislých, a to v budúcnosti alkoholikov, narkomanov, deti, ktoré nie sú schopné vytvoriť manželský vzťah, ktorý je podopretý láskou, ktorá je schopná obetovať sa, lebo stále sú uspokojované ich potreby. To za každým razom. Ak dieťa niečo chce, hneď mu to dáš. A to nemá nič spoločné s výchovou. Toto je vytváranie totálnych egocentristov, ktorí zničia seba, svoj život, svoje manželstva a rodiny v budúcnosti. A toto nemá nič spoločné s láskou. Ale áno, nech si poplače, samozrejme. Nech sa pohnevá, nech sa pozlosti. A my sme dnes úplne ohlupli, čo sa týka výchovy malých detí. Ale to preto, lebo rodičia sú sami závislí a žijú v závislostiach a tiež takto vychovávajú ich deti. Ale toto je téma na úplne inú konferenciu. Ale hovorím v kontexte toho pokánia týchto manželov, pretože Panna Mária je najlepšou vychovávateľkou nášho srdca, našeho ducha, našeho tela a ona dobre vie, ako je nám potrebné pokánie, aby sme duchovne rástli. Takže títo manželia začali postiť o chlebe a vode.
A to stredu a piatok. A viete, toto manželstvo sa rozpadlo, pretože on a ona, a to sa ukázalo, mali bokom milenca a milenku. A stále, keď sa vraciame do tejto túžby prilnúť opäť k Pánu Ježišovi, odtrhnúť sa od hriechu, tak pamätajte si túto duchovnú zásadu. Satan, ktorý je vyhodený zo srdca, ide, aby zavolal 7 horších duchov, než sú tí, s ktorými bol na začiatku v srdci tohto človeka, a vrácia sa do toho človeka, aby znovu získal to, čo bolo jeho až do tohto času. 7 horších duchov. Takže vtedy, keď sa skutočne navraciame, potrebujeme veľmi posilniť svojho ducha. A potrebujeme pochopiť, že teraz príde 7 horších. A to ešte viac prefíkaných, aby nás znovu zotročiť. A preto potrebujeme pokánie. A deti tiež. Pamätajte si, ako fatimské deti činili pokánie a mali veľkú milosť činiť pokánie, ktorému my často nerozumieme. Hyacinta, 8 rokov, veľmi ochorela. Potom ochorela na chorobu, ktorá začala zožierať jej telo. Podstupovala veľmi bolestné operácie, a to bez umrtvovania. A ani nemúkla. A na hrudníku, v hrudnom koši, mala vyžratú dieru. A to z príčiny tejto strašnej choroby. Úľavu v utrpení spôsobovalo to, že ona ležala na chrbte. A Lucia, ktorá ju prišla niekedy navštíviť do nemocnice, a prišla ráno. A Lucia videla, že Hyacinta je ráno veľmi unavená, že prežívala veľké utrpenie tejto noci. A Hyacinta mala celý tento čas kontakt s Pannou Máriou. A Lucia sa jej pýtala nasledujúci deň, že prečo si taká unavená. A ona hovorí, že neležala na chrbte, ale na boku. A počas celej noci táto rána spôsobovala takú bolesť, že nemohla zaspať. Ale Panna Mária jej sľúbila, že ďalší, mnohí hriešnici budú zachránení pred zatratením. Rozumiete, to je heroizmus. A takúto milosť, špeciálnu milosť, môžeme dostať len od Panny Márie, aby sme mohli takto činiť pokánie. A chápete, mne tu ide o jednoduché veci a preto tieto deti, tieto rodiny z Floridy v stredu a piatok nepozerali televíziu. Nepozerali svoje obľúbené rozprávky. A tým najväčším pokáním, ktoré mali v tieto dni, bolo poupratovanie si svojich izieb. A najčastejšie je to tak, že tým najťažším pokáním vôbec nie je to, čo my si vymyslíme. Ale tým najťažším pokáním môže byť napríklad v piatok usmievať sa a byť maximálne srdečný k niekomu, ktorého napríklad neznášaš v práci. A keď si len na ňo spomenieš, už je ti zle. Už začínaš byť nahnevaný. A toto môže byť tvoje pokánie. Že dokážeš dnes to mimoriadnym spôsobom prejaviť lásku k tej osobe. Srdečnosť. A pokánie nemá iba jedno meno. A samozrejme, že je takým človekom, ktorý ma veľmi rozčuľuje. A najradšej by som sa ho zbavila vo svojom živote. A nie je príjemné žiť s niekým takým. Ale dnes budem pre teba celý deň, bez ohľadu na tvoju reakciu na mňa, budem plná srdečnosti a odpustenia, úsmevu a budem hľadať, ako ti dnes môžem vykonať dobro. A až toto nás učí rásť v láske. A to odtrhnutie od seba samého, od svojho egoizmu, od tejto závislosti, že musí byť stále len príjemne. No a vtedy sa stala veľmi zaujímavá vec. Čiže o niekoľko mesiacov neskôr hrozný hurikán, ktorý sa strhol vtedy v tomto kraji, pokračoval na východné pobrežie Floridy a zničil už Dominikánsku republiku
Zničil Kubu a pokračoval na východné pobrežie Floridy. A oni bývali v tomto pásme, Key West, ktoré bolo najviac ohrozené týmto hurikánom. Hneď bola zorganizovaná evakuácia celého tohto pobrežia. A tisíce ľudí sa muselo v priebehu 2-3 dní zbaliť do aut, džípov a odísť niekde do vnútrozemia, aby zachránili seba, svoj život a nevediac, či sa budú mať vôbec niekam vrátiť. Tak aj táto rodina zbalila všetko do svojho džípa a odišli do vnútrozemia. A tam po niekoľkých dňoch, keď alarm už nehlásil riziko, vtedy sa mohli vrátiť do svojich domovov. Ale ukázalo sa, že 90% tohto celého pobrežia je úplne zničené. Ešte boli stále miesta zaliaté vodou. A keď sa ľudia vracali, tak to oni všetko videli. Ako keby tam nejaká hrozná veľká bomba vybuchla. Jednoducho všetko zničené, rozbité. A ľudia išli týmito autami a plakali, lebo stratili všetko, čo nadobudli počas celého svojho života. A oni, vtedy, keď prišli na toto miesto, kde bývali, oni neverili vlastným očiam. Zbadali svoj dom, ktorý bol neporušený. A dookola, kde dosiahne váš zrak, je všetko zdevastované, zaliaté, len nejaké dreva, jednoducho porozhadzované po celom priestore. Nie je žiadny dom, všetko ruiny, všetko rozbité a ich dom neporušený. A oni vošli dnu a začali prechádzať celým domom. Oni jednoducho plakali. A dokonca ani poháre a taniere neboli porozbíjané. Úplne nepredstaviteľné. A susedia s námi, ktorí sa s nimi vracali, prichádzali do ich domu a jednoducho hľadeli, ako je toto možné. Ako je to možné. A oni im ukázali, kto v tomto dome kráľuje. Panna Mária Fatimská. A že oni každý deň sa modlia ruženec. Manželia spolu. A potom aj spolu s deťmi. Že postia o chlebe a vode, lebo Panna Mária to prosila. Že jej zasvetili tento dom. Zasvetili jej svoje srdcia. Zasvetili celú rodinu nepoškvrnenému srdcu Panny Márie. A keď prišla táto dramatická situácia, Mária nezabudla. Ona splnila svoj sľub, že v jej nepoškvrnenom srdci Boh pripravil záchranu pre svet. Pripravil to pre teba, pre tvoje manželstvo, pre tvoju rodinu. A toto je úžasné. A preto by som veľmi chcel, drahí moji, aby sme tento dnešný deň, a to tu, mimoriadnym spôsobom obnovili obnovu našej lásky k Panne Márii. A tu nejde, a ešte raz hovorím, nejde tu o nejaký druh modlitby, ale tu ide o to, aby sme začali žiť jej posolstva. Modlitba, obeta, úplné sa jej zasvetenie, úplné sa jej odovzdanie. A to žiť s ňou 24 hodín denne.